Dobre ľudkovia, držte palce. Ja som už mal byť dávno na lokalite, ale bol tam buldozer alebo bager a bagroval tam. Takže dal som si chvíľku kolečko, bol som ešte pozrieť nejaké iné lokality a vracem sa naspäť. Možno budú mať poobednú pauzu alebo niečo, alebo tam robili iba do obeda a teraz som presunuli. Takže uvidíme, držte palce, aby tam bol nejaký voľný vstup, lebo vyzerá to tak, že je to úplne tá najposlednejšia časť tej lokality, kde sa budú dať nejaké fosíly nájsť. V podstate toto je nejaká otoková jama, možno kilometr sme odtiaľ od toho miesta. V podstate niečo podobné tam vlastne robia aj teraz, vlastne budú to také jamy na odpad a túto jednu jamu asi dokončujú, sa mi tak zdá. No ale dá sa tam ešte niečo nájsť. Ja som tu bol asi pred týždňom, tak narýchlo pozrieť. Našli sme nejaké otlačky listov, lástorníky, no dúfam, že sa podarí sa tam dostať dneska. Ešte touto cestičkou asi kilometr a uvidíme. Dúfam, že tam nebude ten bager, alebo že aspoň hodinku, keby sa mi tam podarilo pobudnúť. Dobre, dáme si strih a uvidíme. Vyzerá to nádejne. Asi tu už nikto není. Aj keď mám pocit, že ten bager bol úplne vpredu, hore. No, uvidíme. Aha, tak bager tu je. Neviem, či ho bude vidno. To sú normálne schodíky. Čaučko, môžem sa spýtať? No? Či by som si tu mohol v tejto kope nejakých 15-20 minút pokopať V tejto kope? Tu na vpravo skôr. Ja, no tam môžete si v pohode. Díky. Minule, keď som tu bol, tak som si tu už nabúchal nejaké veci. A poschovával som si to vlastne tu. No. Myslím, že by tu nejaké otlačky mali byť ešte. No, toto. Neviem, či to vidno. Super, že tu sú takí ochotní ľudia. No, ja by som si skúsil tento list trošku ťuknúť ešte. Aby som si ho mohol odniesť domov. No, tak trošku je poškodený. No, každopádne lokalita už je pomaličky ničená, takže no viac menej sa tu robí, čo sa tu robí, takže asi by bolo zbytočné sem ešte chodiť. No a myslím, že vzadu mám ešte nejaké kamene pripravené. Takže tam by mohlo teoreticky niečo byť.
Veľa z týchto nálezov je uložených v múzeu v Martine. Takže kto by chcel, môže sa tam ísť na to pozrieť. Ja už tu skúšam iba posledné nejaké zvyšky, fakt. Za chvíľku už tu nebude čo hľadať. Ale kto vie, možno ak sa urobí ešte nejaký odkryv. Nejaké drievko alebo koreň. Škoda, chcel som si ešte dneska odtiaľto aj nejakú hlinku nabrať, ale to asi nepôjde. No, ťažko povedať. Ťažko povedať. To už je zatráne, tu už nič asi nebude. Aha. Mám tu nejakú lastúrku. Dokonca viacero lastúrok. Som zvedavý, ako sa odtiaľ dostane naspäť, ak tam budú tie stroje behať. No nič, skúsim ísť ešte dozadu, tam je tých kameňov viacej. Škoda, je tu toho viacej, tých kameňov. Neviem, či by sa mohol ísť ešte aj tu doľava. To bude niečo sypať. Ma to nezahlušilo. No, takže aspoň také rýchle pokopkanie. Škoda, že sa mi nepodarilo pozrieť sa na tú hlinku. Tam sú tiež pekné otlačky. Tam sú vlastne celé mužstvo, také maličké. Ale to je, možno sa ešte niekedy dojdem.